Správy obecnej televízie Liptovská Teplička sú na svojom začiatku. Tu je prehľad dnešných tém. Ocenenie Zlaté slnko pre poľnohospodárske podielnické družstvo. Jubilejné svadby. Čo je nové s výstavbou v obci? Toalety v zdravotnom stredisku prešli rekonštrukciou. Nazrieme do denníka dobrovoľných hasičov obce. V úvode mesiaca mohli občania využiť preventívne prehliadky v obci. V základnej škole ste mohli cestovať Európou. Voľne pobehujúce psy staronový problém nie len našej obce. Na návštevu obce i múzea pricestoval Američan Nahalka s koreňmi v našej obci. V októbri prebiehajú tvorivé dielne v pastoračnom centre. Pripomíname spojené voľby. V jeseni je opäť potrebné myslieť na reflexné označenie i na čistenie komínov. Vitajte pri sledovaní správ. V Jurkovičovej teplárni v Bratislave sa 6. októbra odovzdávalo ocenenie Zlaté slnko 2022 výrobcom kvalitných potravín. Spomedzi 230 prihlásených bolo ocenených 8, medzi nimi i Brinza z Liptovskej Tepličky. Zlaté slnko 2022 sa udeľovalo výhercom v 7 sortimentných kategóriách mliečne, lahôdky, pekáreň, špajza, nealko, alko, káva, čaj a skrytý poklad 2022. Zlaté slnko v kategórii mliečne získala farma Siráreň Polun Čremošné Martina Necpala za 100% ovčiu nepasterizovanú brinzu. V kategórii lahôdky získala ekofarma Roberta Góru z Osalky Biopakt za biohovädziu pečeňovú nátierku s čučoriedkami. V kategórii pekáreň získalo jeme plnochutné potraviny za kváskový domáci chlieb. Zlaté slnko v kategórii špajza získal Daniel Jurišič z Modrý dvor výroba a predaj tradičného slivkového lekváru povidla za pravý slivkový lekvár. Za nealko získala cenu Vierka Gabršová z farmárkin Sen Agrovera za produkt Bioryby z Ľačierna. Zlaté slnko v kategórii alko získal Pemak manželov Pemovcov za produkt Pemakovická Kráľovská. Zlaté slnko v kategórii káva a čaj získalo Zlaté zrno Pražiareň kávy za kávu Kuba. Zlaté slnko za skrytý poklad získalo poľnohospodárske podielnické družstvo Liptovská Teplička za slovenskú brinzu 1787 Biorau. Blahoželáme. V nedeľu 9. októbra sa spoločenský dom premenil na obradnú sálu, ktorej si výročie sobášov pripomenuli 3 manželské páry. 50 rokov manželstva si v tomto roku pripomenuli Ľudovída Mária Fedorovci a Michal a Anna Mešťanovci. 60 rokov manželstva si pripomenuli Miroslav a Anna Fendekovci. Počas slávnosti sa manželom prihovoril starosta Slavomír Kopáč, podujatie doplňal spev žien z folklórnej skupiny Tepličan. Krásne jubileum 65 rokov manželstva prežívajú manželia Štefana Bernardína Muchovci. Tým zdravotný stav nedovolil zúčastniť sa slávnosti, preto im starosta so sprievodom zablahoželali v domácom prostredí. Pripájame sa k blahoželaniam. Rekonštrukcia starej hasičskej zbrojnice a zastávky, multifunkčná hala i detské ihrisko sú dlho očakávané stavebné činnosti. Začalo sa s ich realizáciou. Od aktuálneho týždňa sa začalo s rekonštrukciou starej hasičskej zbrojnice a autobusovej zastávky. Nástupišťom pre autobusový spoj slovenskej autobusovej dopravy bude počas prác výstrešie pri pošte. Na školskom dvore prebiehajú prípravné práce, zameriavanie stavby multifunkčnej haly začína sa so zemnými prácami. Detské ihrisko pri trhovisku má dodávateľ zrealizovať v najbližších týždňoch. Skorší termín začiatku prác zdržiavali kontroly obstarávaní a opakované súťaže na zhotoviteľa telocvične po smrti majiteľa vysúťaženej firmy i nárast cien materiálov. 30 rokov už stojí v strede obce zdravotné stredisko. S pribúdajúcim vekom budovy vzniká potreba jej rekonštrukcie. Kým k zatepleniu, opravy fasády či nadstavbe s výmenou strechy už došlo v minulosti, na rad prišli toalety v čakárni lekárov. Do kompletnej výmeny vedení, prípojok, dlažby a sanity investovala obec 4700 eur. Jednotka dobrovoľného hasičského zboru obce bola 2. októbra vyzvaná krajským operačným strediskom hasičského a záchranného zboru Prešov, aby odstranila popadané stromy na komunikáciu medzi obcami Liptovská Teplička a Šuňava. Podobný výjazd mali k spriechodneniu cesty aj 22. augusta. Nielen technické výjazdy zamestnávali hasičov.
Ešte v auguste likvidovali požiar lesa v Lapinovej, ktorý vďaka rýchlemu spozorovaniu a likvidácii nenapáchal veľké škody. Na mieste zásahu boli spozorované stopy zásahu bleskom na stromoch, ktoré horeli, čo mohla byť možná príčina vzniku požiaru. Z inej kategórie bol zásah hasičov k poskytnutiu predlekárskej pomoci v časti Pila osobám, ktoré sa v lesnom teréne prevrátili na štvorkolke. Jednotka vypomáhala záchranárom i pri odstraňovaní vozidla. Občianske združenie Harmónia spolu s lekármi umožnili občanom preventívnu prehliadku kože, znamienok i urologickú preventívu priamo v obci. Takáto služba si získava čoraz viac záujemcov, čo počiarkuje význam ich usporiadania a zdá sa i väčší záujem o prevenciu zo strany občanov. Kožnú prehliadku 1. októbra navštívilo 40 a urologickú 2. októbra 32 záujemcov. Viacerí boli odoslaní na ďalšie vyšetrenia, čo potvrdzuje potrebu včasnej diagnostiky a prevencie. Ako to už býva na našej škole dobrým zvykom, každý rok si 26. septembra pripomína Európsky deň jazykov. Počas tohto dňa už žiaci absolvovali prednášku s vysokoškolským profesorom anglického pôvodu, sily si zmerali v teplickom nárečí, dokonca spolu s monsignorom Štefanom Nahalkom absolvovali jeho cestu Európou. Tento rok pozvali žiaci 2. stupňa svojich mladších spolužiakov na cestu okolo Európy. Každá trieda si vybrala jednu európsku krajinu, ktorú predstavila vo svojej triede. Deviataci sa zmenili na gréckych bohov a zatancovali si zorbu. Do Francúzska svojich mladších spolužiakov pozvali osmaci. V 7. triede nechýbal nový anglický kráľ Karol III. A kráľovská stráž. Šiestaci previedli žiakov nemeckom a slovenskom a piataci švajčiarskom a talianskom. Okrem zaujímavých informácií o daných krajinách nechýbala ochutnávka tradičných jedál či nápojov a frázy v jednotlivých jazykoch. Žiaci 1. stupňa, ale aj materskej školy tak mohli ochutnať grécke caciky, nemeckú špecialitu spezi, čo je mix Coca-Coli a Fanty, anglický čierny čaj s mliekom alebo tradičné fish and chips, taliansku pizzu, tradičnú brinzovú pomazánku a pani učiteľky si vychutnávali švajčiarske Nescafé. Podujatie bolo voľne prístupné pre širokú verejnosť. Túto možnosť využil starosta obce Slavomír Kopáč s pracovníkmi obecného úradu, predsednička poľnohospodárskeho podielnického družstva Anna Glejdurová i niekoľko rodičov. Krátko pred smrťou im povedal ich otec, aby pokračovali v tej firme Adidas, ale keď zomrel, sa rozhádali a Rudy si vymyslel firmu Puma a Adi pokračoval v tej firme Adidas. Máme tu nápoj nemecký, sa volá Špeci, a máme tu nemecké klobasy. Typickým nemeckým nápojom je pivo. Keďže vám tu pivo ponúknuť nemôžeme, tak vám ponúkneme aspoň čaj Tekane. Firma Tekane začala vyrábať svoje čaje v roku 1882 a tento rok budú oslavovať 140 rokov svoje výroby. Slovensko moje očina, moja krása si a korán. Veterný mlyn. Nájdete ho v horečí meste, ležiacom v Trnavskom kraji. Lučanský vodopad je zapísaný medzi národné prírodné pamiatky Slovenska. Nachádza sa v obci Lúčky na Liptove. Hlavné mesto v Taliansku je Rím, je tam aj rímske koloseum, ktoré tu môžete vidieť na obrazu. Je to poloostrov a sú tam aj dve štáty. Na čo sa podobá? Na tvár čoho? Hlavné mesto celkovo Veľkej Británie je Londýn, takisto aj Anglická. Hlavné mesto Škótska je Edinburgh a Severná Írska je Belfast. U nás na Slovensku by ste našli za každým rokom kebab, ale v Anglicku nájdete hranolky, žiarivé prstany. My predstavujeme čaj, volá sa agava, a pre Angličanov je to liek pre všetko. Väčšinou si ho dávajú po piatom. Čaj.
Hlavné mesto je Paríž a úradný jazyk je francúzština. No, Eiffelovka je najznámejšia pamiatka francúzska. Je to aj najvyššia budova francúzska. Je skonštruovaná z železa. Môžete sa tam dostať pomocou výťahu až na samý vrchol, kde má aj kanceláriu, no mal kanceláriu Eiffel, ten, kto ju skonštruoval. A na nový rok je na nej najväčšia laserová show na Eiffelovke. No, tak my sa teraz nachádzame v Grécku. Kalimera. To je grécky pozdrav, dobrý deň. Vznikli tam aj olympijské hry v starovekom Grécku, starovekí Gréci vynašli divadlo a taktiež veria, že na hore že hora Olymp je domovom My tu sme bohovia, sa vám predstavíme, ja som boh Apollo, som boh slnka, hudby a poezie. Ja som Hades, boh od smetia. Ja som Nemezis, bohyňa spravedlivosti. Ja som bohyňa Athena, som bohyňa múdrosti a spravedlivosti. Ja som bohyňa Athena, bohyňa lásky a krásy. Dobrý deň, Kalimera. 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 A dovidenia je adio. Adio. Výborne, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli sa pozrieť aj na Grécko a na našich deviatákov. Páčilo sa vám? Stav voľne pobehujúcich psov po obci a v jej okolí je žiaľ stále opakujúcim sa problémom v našej obci a na celom Slovensku. Pri zistení voľného pohybu psa v našej obci sa obec na základe evidencie psov snaží zistiť jeho majiteľa a vyzvať ho k náprave. Najčastejšie však ide o psov, ktoré boli do obce dovezené z iných obcí a miest. Takýmto spôsobom sa nechcených psov majiteľia zbavujú. Obec eviduje aj problém psov bez majiteľov v časti obce Kufajka. Aj v týchto prípadoch sa snaží dopátrať viníkov a zjednať nápravu. Pri každom ohlásenom voľnom pohybe psa bez majiteľa po obci kontaktuje obec za zmluvnenú odchytovú službu útulok. Tieto zariadenia však dlhodobo bojujú s nedostatkom miesta, preto dodanie služby v niektorých prípadoch trvá dlhší čas. Rovnaká situácia je aj v súčasnosti. Útulok je v súčasnosti naplnený, zvieratá neprijíma. Toto vyhlásenie obci zaslal útulok aj písomne a zverejnené je na jeho webovej stránke. Rovnaký stav hlásia aj ostatné útulky na Slovensku, informovali o tom aj médiá. Obec podniká kroky na vyriešenie voľného pohybu psov po obci. Zároveň vyzýva občanov, aby zabránili voľnému pohybu psov po obci. Vopred je potrebné zodpovedne zvážiť za obstaranie si nového psa tak, aby sa jeho majiteľ dokázal o neho starať počas celého života psa. Do Liptovskej tepličky prišiel hľadať svoje korene a našieli nové priateľstvá, obec i krajina mu očarovali. Reč je o Jozefovi Nahalkovi, ktorého otec Michal ako 17-ročný v roku 1905 odišiel do Ameriky. Hoci sa dožil 101 rokov, do rodnej obce sa v nej vrátil. Tento sen naplnili jeho deti. Obec prvýkrát navštívili v roku 2019, po obci ich sprevádzal Jan Chovan s rodinou a ukázal im, kde žili ich predkovia. Hoci rodný dom dnes na ulici Štefana Garaja už neexistuje, domov si odniesli aspoň kúsok zeme z jeho dvora. Po dvoch rokoch sa do tepličky vrátil najmladší syn, 76-ročný Jozef. Počas niekoľkých dní spoznával dedinu, jej tradície, ale i Tatry a ďalšie zaujímavé lokality nášho regiónu. O rozhovor sme ho požiadali počas návštevy nášho múzea. Prekvapilo nás, že mnohé nástroje poznal, vie kosiť ručnou kosou i vyžíňať nástroje v Amerike vyrobil práve jeho otec. Na dvore mali dokonca teplickú pivničku. Tak si prostredníctvom nástrojov pracovných postupov priniesol kus rodnej dediny do Ameriky. Jozef sa vie po slovensky modliť, ale i pár viet v tepličtine. Otec im opisoval Liptovskú tepličku ako dedinu medzi vysokými kopcami, Jozef si ich však až také veľké nepredstavoval. Krajinu i ľudí si obľúbil, ako povedal, vie si predstaviť, že by prišiel žiť práve do nej. Toto je jeden zo zaujímavých osudov ľudí, ktorí odišli za prácou do Ameriky, tvrdou prácou si vybudovali vlastné firmy a hospodárstva. A Jozef svoju húževnatosť a pracovitosť pripisuje slovenským koreňom. Môj otec came to America when he was 17 years old. He lived to be 101 years old.
Teplička taught him something well. He must have had a good childhood in order to live that long. And he always wanted to come back, but he never come back, so I come back for him. Že jeho otec odišiel z Tepličky, keď mal 17 rokov a dožil sa až 101 rokov. A že Teplička mu určite dala toho veľa dobrého a že to je dôvod, prečo sa dožil tak veľa rokov a určite chcel prísť naspäť, ale nikdy nemohol prísť. Tak on v jeho mene prišiel naspäť a je veľmi rád, že mohol prísť. I'm sure that was very difficult and he was very homesick, but and he lived 70 years but could never go home. Je si istý, že to bolo pre neho veľmi ťažké, zložité a že mu chýbal ten domov, ale napriek vojne a všetkým veciam, ktoré sa diali, nemohol prísť. Last year I wanted to come back, but same thing, COVID virus. Minulý rok aj on sa chcel vrátiť na Slovensko naspäť, prísť sa pozrieť do Tepličky, ale nemohol sa vrátiť, pretože bol COVID. I will return many times. A vrátim sa tu ešte veľakrát. Ojčiče, somný tvoj pisk. He would tell me to be quiet there or each domo spač. Or šedný seba. Things I remember, what else? It's just so hard. Jemach, where's my mother? There was so many, I remember only words like Pazuri, Ruki, Koshula, but I can't speak Slovak. It's too many years ago. But as a child, I could speak it very well. But it has been, I'm very honored to come back to Teplička. Ja nemôžem rozprávať po slovensky. Ja si pamätám iba nejaké slova, ale keď som bol malý, tak som vedel rozprávať veľmi dobre po slovensky, ale je pre mňa veľkou cťou, že som sa mohol vrátiť na Slovensko. What was the... What you have at your... The priest used to come to the house for Passover and right above the door. Also, on Easter, we would take the basket of food to the church. It was Holy Saturday, they would bless the food and we would take that home. Do you do that mm-hmm. here? Yes. Yes. American people don't do that. Čiže oni vlastne, čo priniesol jeho otec zo Slovenska, aké tradície k ním je to, že pýtali vlastne kňaza, aby im prišiel napísať na dvere, na posviacku, aby k ním chodil. Vlastne to sa chodí po troch kráľoch. A plus ešte aj na Veľkú noc brávali košík s jedlom si nechať posvetiť do kostola, že to Američania nerobili. That's what I remember. My father was 61 years old when I was born. And so he did not talk as that was he had been gone from Slovakia so long, so he did not talk that much outside of he would talk about the mountains and sheep. Jeho otec mal 61 rokov, keď sa mu on narodil, čo znamená, že už bol v tom čase veľmi veľa rokov odcestovaný preč zo Slovenska. Nerozprával tak veľa o Slovensku a o Tepličke, ale keď rozprával, tak stále spomínal ovce a hory. Mm-hmm. One question, is there any mining industry? When my father came to America, he went to work in a coal mines. Everybody that came went to work in a coal mine. And I'm not sure if there was any mine, because he talked about sheep and the mountains, and I don't know where he became a carpenter, but he enjoyed carpenter work. I have some documentation. He was a contractor builder, and I have paper from buildings that he built. He built the church rectory. He built a church. So that is things that he did. He made three violins in his life. He carpenter. He made three violins and a pushla, and he played the violin. He didn't play the violin good, but he played the violin. And my brother still has one of the violins that he made.
And so we kept some things. But the home after I left 25 years after, the house burned in a fire, so there was a lot of things that I wish I could have brought, but they're gone forever. But I do have people like you to remind me here. Bol vlastne prekvapený to, že či my sme tu mali nejaké bane, keďže všetci, čo prišli zo Slovenska do Ameriky, boli baníci, že či my sme tu mali nejaké bane, a že on ani nevie, že ako sa z jeho otca stal tesár a že jeho otec v Amerike postavil aj kostol a že jeho brat Mike hrá na husle a že tie husle, na ktoré on hrá, že im spravil vlastne ich otec. Strašne veľa týchto vecí, ktorým on vyrobil ten otec, ale že im zhorel ten dom a že kvôli tomu už nemajú, že majú obrázky a tak, ale že tie veci, ktoré on pre nich spravil, že im vytesal, že to už proste nemajú. The one thing I remembered about my father, there was no vacation, no holiday. Sunday was a holiday every week. We never worked on Sunday, but there was no vacation. The work ethic I picked up, I've worked all my life. My father worked all his life. There was just no vacation. Čiže čo som si vzal z môjho otca, z jeho správania, bolo, že nie sú žiadne prázdniny, že my sme stále pracovali a že aj on má proste po svojom otcovi ten pracovný návyk, že jediný deň v týždni, kedy sa nepracovalo, bola nedeľa. Mesiac úcty k starším si môžu deti, ale i ich rodiny pripomenúť prostredníctvom tvorivých dielní, ktoré prebiehajú v pastoračnom centre počas sobôt októbra od 14. hodiny. 29. október je dôležitý dátum roka. V tento deň si volíme zástupcov samosprávy obcí, miest i samosprávnych krajov. Volebné miestnosti v našej obci ostávajú nezmenené. Zmenený a skrátený je čas volieb, a to len do 20. hodiny. V Liptovskej Tepličke sa volí starosta z dvoch kandidátov a 9 poslancov z 13 kandidátov. Kandidátov na poslancov zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja za volebný obvod číslo 6 okres Poprad je 74, medzi nimi i Slavomír Kopáč a Juraj Smolár z Liptovskej Tepličky. Volí sa 8 poslancov Prešovského samosprávneho kraja. Na pozíciu predsedu kraja kandiduje 10 kandidátov. Zoznamy sú prístupné na webovej stránke. Využite možnosť zvoliť si zástupcov obce i kraja na nasledujúce 4 roky. S príchodom jesene si musíme zvykať na kratšie dni, skoré šero a nízku viditeľnosť vo večerných hodinách v uliciach. Vybrať a nosiť na oblečení je treba opäť reflexné prvky. Zvýšite hlavne svoju bezpečnosť pri pohybe po obci. Vhodné je i svetlejšie oblečenie. Od jesene nezabúdajte aj na údržbu komínov, čistenie spôsobilou osobou a kúrenie kvalitným palivom. Predídete tak možným požiarom komínov a obydlí. Obecný byt nad zdravotným strediskom číslo 7 s výmerou 38 m štvorcových nie je obsadený. Ak uvažujete o jeho nájme, informujte sa v obecnom úrade. Potrebné informácie a tlačivá nájdete aj na webovej stránke obce. Nájomca musí splniť podmienky podľa všeobecne záväzného nariadenia týkajúce sa výšky príjmu a nesmie byť majiteľom iných nehnuteľností. Októbrové vydanie správ obecnej televízie je na svojom konci. Opäť vám informácie z diania v obci prinesieme v úvode novembra. Dovtedy, dovidenia.
praxujem mesiac aj niečo zatiaľ a na túto kuchyňu a na túto skúsenosť je to úplne podľa mňa super. Keď sa naučíme niečo tak v škole, že preberáme to učivo, tak potom vieme to aj aplikovať. Jednoduchšie sa nám to už tak aplikuje v praxi. Pomáham kuchárom, že oni mi aj vysvetľujú, ukazujú. Takto hodnotia svoje skúsenosti s duálnym vzdelávaním študenti strednej odbornej školy hotelovej v Starom Smokovci. Praktické zručnosti a vedomosti získavajú v hoteli Lomnica. PSK podpísal najnovšie so spoločnosťou Mores Resort, ktorá hotel prevádzkuje, memorandum o vzájomnej spolupráci. Do systému duálneho vzdelávania tak pod Tatrami pribudol ďalší významný zamestnávateľ a ďalší žiaci. Vzhľadom k tomu, aká je vybavenosť, teda kapacitná aj v tomto hoteli, čo sa týka gastroodborov, ale nie len tých, ale aj v iných technológiách, čo sa týka napríklad hotelovej akadémie, manažerov hotelov a podobne, aby toto všetko sme zúročili. Pre nás je to absolútne spoločný záujem alebo spoločný cieľ, a to je podpora výchovy a vzdelávania mladých ľudí tak, aby sa absolventi gastronomických odborov uplatnili na trhu práce, aby sme mohli spoločne pozvihnúť úroveň poskytovaných služieb cestovného ruchu v regióne Vysoké Tatry. Motívom memoranda je prepojiť teoretické vedomosti s praxou u zamestnávateľa v oblasti daných profesí, akými sú kuchári, čašníci i cukrári. Zo strany Tatranského hotela je benefitom tiež vytvorenie atraktívnej ponuky v podobe štipendií, odmeňovania a ubytovania dualistov. Máme 301 žiakov a z toho je 186 dualistov a konkrétne v tomto hoteli Lomnica máme 6 žiakov v duálnom vzdelávaní. Žiaci naozaj priamo sú v tom styku s hosťom, fungujú v prevádzkach, ktoré sú, dá sa povedať, už to prostredie vychováva. Keď ten žiak vojde, či už do tejto kaviárne alebo do kuchyne, tak naozaj má sa čo učiť. Tí žiaci pochopia koncept toho, kde sú, vieme si ich postupne vychovať, naučiť všetkým dôležitým veciam. Našim cieľom je práve presvedčiť ich, že to Slovensko a ten náš kraj a Vysoké Tatry, ktoré sú mekou cestovného ruchu už dlhé roky, boli pre nich práve tým adekvátnym pracoviskom. PSK má v duálnom vzdelávaní zapojených už vyše 1300 žiakov a viac ako 400 certifikovaných prevádzok. Z nich 230 má už podpísané učebné zmluvy so žiakmi. Najčastejšie sú zo sféry obchodu a služieb, strojárenstva a ďalších priemyselných odvetví. Modernizáciu má za sebou ďalšia cesta a dva mosty v správe PSK. Do užívania cestári odovzdali opravený takmer 8-kilometrový úsek Spišský Štvrtok-Kežmarok za vyše 1,4 milióna eur. Zmodernizovaná cesta prechádza cez tri obce Abrahamovce, Vlková a Vrbov. Vymenil sa na nej kryt vozovky a zvodidlá, pribudla tu nová meteorologická stanica v obci Vrbov a v Abrahamovciach cestný priepust. Stavba bola financovaná zo zdrojov Európskej únie. V obciach Jezersko a Olsturňa vynovili mosty, kde investícia zo zdrojov PSK bola viac ako 430 tisíc eur. To robím prvýkrát a vymyslel som to za 2 hodiny. Včera večer. Sweet Cup 2022 preveril šikovnosť, fantáziu, zručnosť a znalosti študentov stredných odborných škôl v oblasti gastronómie a obchodu. Už 19. ročník súťaže sa konal v priestoroch strednej odbornej školy gastronómie a služieb v Prešove, pričom témou 5 súťažných disciplín bol dotyk jesene. Máme cukrárov, tuná, kuchárov, obchodných pracovníkov, baristov a čašníkov, oni robia slávnostné tabule. Snažili sme sa využiť čo najviac recyklovaných materiálov, prírodných materiálov, preto máme aj kvety živé, nemáme rezané kvety. Pracovalo sa mi celkom dobre a pripravovali sme orieškovú tortu. Trošku ten čas, ale inak v pohode. Hlavne na krém, aby mi náhodou sa neroztopila, alebo sa dobre, aby sa mi v chladničke dobre tak spevnil. Žiaci pripravovali slávnostný dezert, piekli torty, servírovali nápoje pripravené z jedného druhu kávy a predviedli aj darčekové balenie predmetov. Kuchári pritom používali chutné, lokálne, ale najmä udržateľné potraviny. Máme na hygienu, to je veľmi dôležité, ako pracuje s potravinami, či to vyhadzuje alebo spotrebuje každý jeden komponent tej potraviny. Druhá hlavná je pre nás chuť. Chuť toho dezertu. Hodnotí sa komplexná chuť, vizuál, textúra, vyváženosť chuti a vôni. V Prešove sa stretlo 64 súťažiacich z 25 stredných škôl z celého Slovenska, ale aj z Poľska a Gruzínska. Myslím, že to stojí za to, aj ten výsledok stojí za to, aj čo pozeráme
Obdivuhodné. Všetko vedia práve ukázať v týchto výrobkoch, ktoré my tu nám máme, a keď súťažia, to sú najkrajšie ich vytvory a myslím, že dávajú do toho srdce. Svítka 2022 sa konal po dvojročnej covidovej prestávke. Tento ročník znovu prispel k prezentácii a propagácii remesla ako takého. Košický a Prešovský samosprávny kraj sa aj tento rok aktívne zapojili do kampaní na podporu verejnej dopravy v rámci Európskeho týždňa mobility. Počas Medzinárodného dňa bez aut ponúkli krajské samosprávy východniarom možnosť cestovať autobusmi prímestskej dopravy za symbolické cestovné 20 centov za každých 50 kilometrov. Zľavu v rámci akcie využilo viac ako 154 tisíc cestujúcich. Ďalšou kampaňou bol druhý ročník iniciatívy 10 tisíc pre zdravie. Účastníci spolu nachodili počas týždňa trvania akcie takmer 7 miliónov krokov. V Prešovskom kraji bola najaktívnejšia žiačka obchodnej akadémie v Starej Ľubovni, ktorá urobila takmer 124 tisíc krokov. Krajská samospráva spustila realizáciu pobytového komplexu sociálnych služieb v Bijacovciach v okrese Levoča. Ide o jednu z najvýznamnejších investícií do sociálnej oblasti za 7,3 milióny eur. Nevyužitý internát Strednej odbornej školy Lesníckej tak dostane po prestavbe koncom roka 2024 nový význam. Vzhľadom k tomu, že došlo k znižovaniu počtu žiakov, kapacitne vlastne sa už to nedalo udržať aj čo sa týka ekonomických nákladov, preto bol školský internát teda pozastavený. Mala by slúžiť teda na kombináciu sociálno-zdravotných služieb. Plánujeme, že tu by mal fungovať špecializované zariadenie s cieľovou skupinou demencia Alzheimer a zároveň by tu mal slúžiť aj dom ošetrovateľskej starostlivosti. Práce budú pozostávať hlavne z buracích prác. Tu bude nosnou časťou, všetko vlastne brať vonku, všetky priečky, zariadenia, ktoré boli existujúce, všetko nové zrekonštruovať. To znamená nové podlahy, nové sociálne zariadenia, nová fasáda, okna, strecha. Kapacita nového zariadenia je plánovaná na približne 56 miest pre seniorov i ľudí so špeciálnymi potrebami. Dostupným bude pre obyvateľov z troch okolitých okresov. Diagnóza demencia Alzheimer skôr sa dotýka už vekovo starších osôb, takže tým pádom ako doplňame tieto kapacity práve tu a v tomto regióne. Výzvou bude aj prepojenie stredného školstva a sociálnej sféry. Chceme to prepojiť aj so vzdelávaním, teda, aby aj naši žiaci, ktorí sú v rámci tejto školy, participovali možno na báze nejakej dobrovoľnosti v spolupráci s týmto zariadením, teda aby sa aj u tých našich žiakov rozvíjali tie sociálne aspekty. Zariadenie bude spĺňať všetky najnovšie technické, energetické a environmentálne normy a prinesie niekoľko stavebne zaujímavých prvkov, ako napríklad... Bude pristavený výťah k tejto budove, kde bude vonku, z vonkajšej strany bude presklený, a takisto lávka, ktorá bude prepojená z interiérom z exteriéru, vlastne kde môže pacient výjsť vonku. V novej organizácii by malo nájsť prácu približne 40 zamestnancov. PSK projekt financuje z viacerých zdrojov. Na jeho realizáciu využije úver z Európskej investičnej banky vo výške 2,1 milióna eur a 4 milióny z plánu obnovy. Financie vo výške 1,2 milióna eur zainvestuje kraj do prestavby z vlastných zdrojov. Nové podujatie PSK zamerané na podporu cykloturistiky v našom kraji, dovolenka na bajku, prebiehalo od 15. júna do 15. septembra. Cyklisti mohli cestovať po vybraných turisticky atraktívnych miestach v našom kraji. Pre prvý ročník kampane bolo vytipovaných 21 lokalít naprieč celým krajom. Turisticky atraktívne miesta nielen pre cyklistov, ale aj turistov. Snažili sme sa vytvoriť komplexný produkt cestovného ruchu, kde človek má miesto aj na nejaký odpočinok, na nejakú kávu, na nejaké jedlo, aby to bolo pre toho cyklistu zaujímavé a atraktívne. V prípade aktívneho zapojenia sa do kampane mal účastník možnosť získať vecné ceny vo forme balíčka dovolenkára na
bajku. Stačilo navštíviť lokalitu, spraviť si fotku a zavesiť ju na svoj profil na stránke cyklo.psk.sk. Tu vyhrať mohol každý, kto sa zapojil a splnil tú podmienku minimálne tých počet predených jazd, ktorý bol stanovený. 21 vrcholov prešiel len jeden účastník. V rámci tejto cyklovýzvy som absolvoval všetkých 21 predpísaných lokalít, respektíve vrcholov, aké boli napísané. Som pobehal niektoré vrcholy aj trikrát, napríklad Sliezsky dom trikrát. Boli sme na Cigelke, Dubinné, Sľubica, Gehule a taktiež Malý Václavák a mnohé ďalšie iné. Zaujalo nás to určite, takže stalo to za to a keď to bude na budúci rok, tak znova sa radi zúčastníme. Kampaň vo svojom prvom ročníku oslovila stovku ľudí a pokračovať má aj v lete budúceho roka. Na návštevu kultúrnych zariadení v pôsobnosti Prešovského samosprávneho kraja môžu rodiny s deťmi využiť viacero možností zľavneného vstupu, konkrétne rodinné vstupné v múzeách a galériách a rodinné členské v knižniciach na jeden rok. Zľavy sú určené aj pre dobrovoľných darcov krvi, držiteľov zlatej a diamantovej Janského plakety a držiteľov kňazovického medaily. Zoznam všetkých kultúrnych inštitúcií a podmienky zľav kraj zverejňuje na svojom webovom sídle wucpo.sk. V divadle Alexandra Duchnoviča v Prešove boli v 1. októbrový deň predstavené príbehy z druhej svetovej vojny, ostatočných Slovákoch, ktorí zachraňovali životy, ako aj príbehy zachránených prenasledovaných Židov. Môj otecko nechcel odísť z toho bunkra, nechcel odísť vonku, lebo on bol presvedčený, že v Kežmarku sa nachádzajú gardisti ešte. A dobre urobil, lebo ozaj tam boli. Tie do Prešova priniesla Dagmar Mozolová z občianskeho združenia Testimonium, ktoré už 9 rokov zaznamenáva osudy týchto ľudí. Vysielané sú aj v Rádiu Slovensko v relácii Encyklopédia spravodlivých. V tej Olšavici sa zachránilo veľmi veľa Židov, lebo obyvateľa Olšavice boli neuveriteľne statoční a ukrývali ľudí. V Prešovskom divadle boli priblížené konkrétne osudy ľudí z Prešova, Starej Ľubovne, Jakubian či Kežmarku.